Prajem všetkým pekný deň, vážené zastupitelia mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné v poradí druhej zastupitelia mestského zastupiteľstva v Kremnici, druhé v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorom mesta v súlade s zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 6/2211 dňa 28. novembra 2022. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, vedúcu organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci pán Horváth, pán Vojtko. Podľa prezenčnej listiny zisťujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať. Následne si dovolujem takto začiatkom tak oficiálne odovzdať poverenie zástupcovi primátora, ktorého som si zvolil na toto štvoročné obdobie, doktorovi Radovanej Minulosti. Ja ďakujem pánu primátorovi za dôveru a teším sa na plodnú, tvorivú, konštruktívnu spoluprácu aj s ním, aj samozrejme s vami kolegovia poslanci, aj s vami zamestnanci mesta a to bolo hlavne na dobro občanom nášho krásneho mesta. Ďakujem. Ďalej prejdeme k bodu schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa vás, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania? Ak nie sú žiadne pripomienky, dávam programe hlasovať. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Ďalej odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení. Pani Volková a pán Kapšo. Má niekto z poslancov pripomienky k zvoleniu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že mandátová komisia bola taktiež jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním o uznesení respektíve nariadení mesta vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie mali byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7, odsek 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo k predloženému bodu programu, ako to sám požiada s vyhnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Prosím prítomných, aby si vypli svoje mobilné telefóny. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva následovne. Pani Ceferová, pán Václav. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie?
Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bola taktiež jednomyslne schválená. Žiadam jej členov, aby zaujali miesta na za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Odporúčam aj pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 2.2.2023 pracovalo v zložení primátor mesta, zastupca primátora a pán Haško. Má niekto z poslancov pripomienky k návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bude pracovať predsedníctvo zložení primátor mesta, zástupca primátora mesta a pán Petráš. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesta za predsedníckým stolom. Zapisovateľku zapisnice zo zoznamu určujem pani Hromadovú, zamestnankyňu Mestského úradu Kremíci a za overovateľa zapisnice určujem pána Heripana a pána Setnice. Nasleduje tretí bod programu zasadnutia Mestského zastupiteľstva s názvom Kontrola plnenia uznesení. Poprosím prečítať uznesenie vo veci kontroly plnenia uznesenia. Uznesenie číslo 7/22/12 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 8/2022 o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolórkou mesta Kremnice. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto návrhu uznesenia. Ak nikto má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúci návrhy k prečtanému textu, nie, dávam hlasovať o uznesení, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Taktiež v rámci tohto istého bodu programu poprosím o uznesenie číslo 8/22/12 vo veci žiadosti doktorky Hribanovej o predĺženie platnosti uznesenia mestského zastupiteľstva. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 8/22/12 vo veci žiadosti doktorky Petry Hribanovej PhD Dolná ulica 96/64 96701 Kremnica o predĺženie platnosti uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 113 2206 zo dňa 36.2022. Mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie žiadosť doktorky Petry Heribanovej Dolná ulica 96/64 96701 Kremnica o predĺženie platnosti uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 113 22/6 zo dňa 36.2022. Po B schvaľuje predĺženie platnosti uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 113/2206 do 36.2023. Po C ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k prečtenému uzneseniu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhu textu uznesenia? Ak nie, prejdeme k hlasovaniu. Prosím, prezentujte sa. Kto je za predložený návrh? Ďakujem, kto je proti? Kto sa zdržal? Jeden. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté s počtom hlasov 8 a 1 sa zdržal. Prejdeme k bodu číslo 4 programu návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 2/2022 určenie výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na
žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školského zariadenia z riaditeľskej pôsobnosti mesta Kremnica v znení VZN číslo 5/2022. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 9/2212 vo veci návrhu VZN číslo 7/2022, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 2/2022 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa a materskej školy a školského zariadenia v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica v znení VZN číslo 5/2022. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje VZN číslo 7/2022, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 2/2022 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školského zariadenia v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica v znení VZN číslo 5/2022. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť nové skutočnosti riaditeľom škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Zodpovedná bakalárka Balážová, termín 31.12.2022. Návrh uznesenia len konštatujem, že bolo vyvesené na pripomienkovanie a vyhodnotenie pripomienkového konania bolo, že boli 0 pripomienok uznesené k návrhu uznesenia. Otváram diskusiu k návrhu uznesenia. Ak nikto má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúci návrhy k textu uznesenia, ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto je za takto prečítaný návrh uznesenia? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselné. Schválené. Prechádzame do bodu 5 programu správa o čerpaní rozpočtu mesta Kremnica za rok 2022 k 30.9.2022. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 10/2212 vo veci čerpania rozpočtu mesta Kremnica na rok za rok 2022 k 30.9.2022. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o čerpaní rozpočtu mesta Kremnica za rok 2022 k 30.9.2022 nasledovne. Bežný rozpočet. Príjmy 5 086 543,57 € 72,63%. Výdavky 4 472 709,77 €, to je 65,93%. Saldo 613 833,80 €. Kapitálový rozpočet príjmy 5 330 €, to je 100%. Výdavky 339 247,57 €, to je 19,68% a saldo mínus 333 917,57 €. Finančné operácie príjmy 459 209,99 €, to je 29,16%. Výdavky 53 828,98 €, to je 73,36% a saldo 405 381,01 €. Ďakujem veľmi pekne za diskusiu k návrhu uznesenia. Ak nie je, má niekto pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy k prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. A kto súhlasí s predloženým návrhom? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 10/2012 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pokračujeme v programe zasadnutia mestského zastupiteľstva v bode číslo 6. Správa o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2022 za Kultúrne a informačné centrum mesta Kremnica. Poprosím o prednesenie. Uznesenie číslo 11/2012 vo veci správy o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov 30.9.2022 za Kultúrne a informačné centrum mesta Kremnica.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2022 za kultúrne a informačné centrum mesta Kremnica nasledovne. Hlavná činnosť príjmy 297 384, 75,72%. Podnikateľská činnosť 235 532, to je 105,74%. Celkom za kultúrne informačné centrum 532 916, to je 86,58%. Výdavky 239 032, to je 60,86% hlavnej činnosti. Podnikateľská činnosť 203 372, to je 92,02%. A celkom za kultúrne informačné centrum je to 442 404, čo je 72,08%. Saldo hlavnej činnosti 58 352, podnikateľskej činnosti 32 160 a celkom za kultúrne a informačné centrum je saldo 90 512. Ďakujem pekne, otvára diskusiu k návrhu uznesenia. Ja by som len chcela pochváliť kultúrne informačné centrum, že v podnikateľskej činnosti sa ich príjmy výrazne zvýšili, čo je veľmi dobrým výsledkom ich činnosti. Predaj produktov, ktoré majú. Ďakujeme. Ešte niekto? Má niekto pripomínka o podmienujúci návrhu textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto je za, takto prednesený návrh uznesenia. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 11/2012 bolo jednomyselne prijaté. Nasleduje k tomuto istému bodu programu uznesenie číslo 12/2012 o veci stanoviska hlavnej kontrolky mesta Kremnica. Poprosím o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 12/2012 vo veci stanoviska hlavnej kontrolky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky k rozpočtovému opatreniu primátora mesta Kremnica číslo 4/29/2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúci návrhy? Ak nie, prejdeme k hlasovaniu. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto je za takto predložený návrh? Nezvedne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 12/2012 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame k bodu číslo 7. Zasadnutie mestského zastupiteľstva a rozpočtové opatrenie primátora mesta Kremnica číslo 4/29/2022 a rozpočtové opatrenie mesta Kremnica k 30.9.2022. Poprosím prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 13/2012 vo veci rozpočtového opatrenia primátora mesta Kremnica číslo 4/30.9.2022. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie primátora mesta Kremnica číslo 4/30.9.2022. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúci návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dáme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za? Ďakujem pekne. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že uznesenie číslo 13/2012 bolo jednomyselne prijaté. Taktiež v tomto istom bode programu poprosím o prečítanie uznesenie číslo 14/2022 o veci stanoviska hlavnej kontrolky mesta Kremnica. Uznesenie číslo 14/2012 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k rozpočtovému opatreniu mesta Kremnica k 30.9.2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienku návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti?
Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 14/22/12 bolo jednomyselne schválené. Taktiež v tomto istom bode programu poprosím o prečítanie uznesenia vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kremnica 30.9.2022. Uznesenie číslo 15/22/12 vo veci rozpočtového opatrenia mesta Kremnica k 30.9.2022. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie mesta Kremnica k 30.9.2022. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtanému textu uznesenia? Ak nie, dáme hlasovať o uznesení. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 15/22/12 bolo jednomyselne prijaté. Taktiež k tomuto istému bodu programu patrí uznesenie číslo 16/22/12. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 16/22/12 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnice. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k rozpočtovému opatreniu riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2022 31.10.2022. Takže ospravedlňujem sa, toto bol bod už číslo 8. Dávam otvárať diskusiu k tomuto bodu číslo 8 k rozpočtovému opatreniu riaditeľky mestského bytového podniku. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh uznesenia? Nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Kto sa zdržal? Konštatujem, že uznesenie číslo 16/22/12 bolo jednomyselne schválené. Teraz máme nárad v bode číslo 8, je na rade rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku, poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 17/22/12 vo veci rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2022 k 31.10.2022. Áno. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 32/2022. Číslo 3. 2022 k 31.10.2022. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom uznesenia? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 17/22/12 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame na bod číslo 9 programu zasadnutie dnešného mestského zastupiteľstva. A to je návrh na 5. zmenu rozpočtu mesta Kremnica. Poprosím o prečítanie stanoviska hlavnej kontrolorky. Uznesenie číslo 18/22/12 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu na 5. zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať o uznesení. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 18/22/12 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame
prechádzame k samotnému návrhu 5. zmeny rozpočtu mesta Chremnica na rok 2022. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 19/2212. Vo veci návrhu 5. zmeny rozpočtu mesta Chremnica na rok 2022. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje 5. zmenu rozpočtu mesta Chremnica na rok 2022 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy vo výške 7 060 675 eur, kapitálové príjmy 54 093 eur, príjmové finančné operácie 1 575 036 eur, spolu príjmy sú teda 8 689 804 eur a bežné výdavky sú 6 836 692 eur, pričom kapitálové výdavky sú 1 727 679 eur. Výdavkové finančné operácie 73 373 eur. Spolu výdavky sú 8 637 744 eur. Saldo bežného rozpočtu je 223 983 eur. Saldo kapitálového rozpočtu je -1 673 586 eur. A saldo finančných operácií je 1 501 663 eur. Celkové saldo rozpočtu je 52 060 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy takto prečítaného textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 19/2212 bolo jednomyslne schválené. Prechádzame do bodu číslo 10, a to vo veci tretej zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku. Poprosím prečítať stanovisko hlavnej kontroly. Uznesenie číslo 20/2212 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Chremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu na tretiu zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku v Chremnici v roku 2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienka pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. Máte? 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvedne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 20/2212 bolo jednomyselne prijaté. Prejdeme k konkrétne návrhu tretej zmeny rozpočtu mestského bytového podniku. Poprosím. Uniesenie číslo 21/2212 vo veci schválenia návrhu tretej zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku v Chremnici pre rok 2022. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tretiu zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku v Chremnici pre rok 2022. Príjmy z hlavnej činnosti sú 180 825 eur, z podnikateľskej činnosti 2655 eur, spolu teda príjmy sú 183 480 eur, výdavky z hlavnej činnosti sú rovnako 180 825 eur, z podnikateľskej činnosti takisto 2655 eur, spolu je to rovnaká suma 183 480 eur, a teda saldo je 0. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 21/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame k bodu číslo 11 programu, a to je návrh tretie zmeny rozpočtu príjmu a výdavku Kultúrneho informačného centra. Poprosím o prečítanie stanoviska hlavnej kontroly. Uznesenie číslo 22/2212 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Chremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k tretej zmene rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Chremnica pre rok 2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu.
Má niekto pripomienky alebo pozmienky návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto je za takto predložený návrh? Nech zvedne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 22/22/12 bolo uznesenie schválené. Teraz nasleduje v tom istom bode programu tretia zmena rozpočtu kultúrno-informačného centra. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 23/22/12 vo veci tretej zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2022. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje tretiu zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2022. Príjmy z hlavnej činnosti sú 392 736 eur, z podnikateľskej činnosti 296 751 eur. Výdavky sú 392 736 eur, a z hlavnej činnosti a z podnikateľskej činnosti 295 007 eur, čo znamená saldo z hlavnej činnosti 0 eur a z podnikateľskej činnosti 1744 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh? Ďakujem pekne. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 23/22/12 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame k 12. bodu programu návrh rozpočtu mesta Kremnice na roky 2023, 2024, 2025. Poprosím najprv stanovisko hlavnej kontrolórky. Uznesenie číslo 24/22/12 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Kremnica na roky 2023 až 2025. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 24/22/12 bolo jednomyselne schválené. Nasleduje samotný návrh rozpočtu mesta Kremnica na roky 2023 až 2025. Poprosím o prečtenie. Uznesenie číslo 25/22/12 vo veci návrhu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023 a roky 2024 a 2025. Mestské zastupiteľstvo za A schvaľuje rozpočet mesta Kremnica na rok 2023 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet príjmy 5 995 442 eur, výdavky 5 931 284 eur, saldo 64 158 eur. Pre kapitálový rozpočet sú príjmy 0 eur, výdavky 864 763 eur, saldo je mínus 864 763 eur. Finančné operácie príjmy sú 922 366 eur, výdavky 63 173 eur, saldo 859 193 eur. Programový rozpočet mesta Kremnica na rok 2023, vrátanie programov a podprogramov. Za B berie na vedomie rozpočet mesta Kremnica na rok 2024 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet príjmy 6 031 361 eur, výdavky 5 935 540 eur, saldo 95 821 eur. Pre kapitálový rozpočet sú príjmy 0 eur, výdavky 0 eur, saldo teda 0 eur. Finančné operácie príjmy 57 603 eur, výdavky 99 092 eur, saldo je záporné minus 41 489 eur. Programový rozpočet mesta Kremnica na rok 2024, vrátanie programov a podprogramov. Rozpočet mesta Kremnica na rok 2025 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežný rozpočet príjmy 6 031 361 eur, výdavky 5 950 171 eur, saldo 81 190 eur. Kapitálový rozpočet príjmy výdavky a saldo 0 eur, finančné operácie príjmy 57 603 eur, výdavky
99 092 eur, saldo minus 41 489 eur. Programový rozpočet mesta Krivnica na 2025, vrátanie programov a podprogramov. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím pani vedúcu ekonomického, aby nám pár vetami zhrnula, o čom je rozpočet na rok 2023 a 2025. Rozpočet na rok 2023 je postavený teda hlavne z dôrazu na opatrnosť, keďže nie sú známe príjmy podielom daní, a teda nie je schválený ešte štátny rozpočet a nie vychádzajú teda z poslednej zmeny rozpočtu, zo štvrtej zmeny rozpočtu na rok 2022, s tým, že nie je známa výška podielových daní, nie sú známe ani výšky dotácií na prenesený výkon štátnej správy, matriku, stavebný úrad a financovanie škôl a mnohé iné skutočnosti, ktoré teda ovplyvňujú príjmovú časť rozpočtu. Výdavková časť rozpočtu je preto nastavená iba tak, aby kopírovala teda príjmovú časť a aby bol teda zachovaný ten pomer príjmov a výdavkov. S tým, že vlastne bude dôsledne potrebné sledovať príjmy, ktoré budú prichádzať teda zo štátu a operatívne zmenami rozpočtu nastavovať výdavky. Ešte dopoviem, že teda rozpočet bol zverejnený na pripomienkovanie, vyhodnotenie pripomienkového podania sme vám rozdali na stôl, nezaznamenali sme žiadne pripomienky na rozpočet. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu z návrhu rozpočtu na rok 2023. Nech sa páči. Ja som mal takú otázku, že viem, že tam inflácia je vysoká a všetko ide hore, tak by som mal na pána primátora takú otázku, že či už za tie 3 týždňa asi ja mal, či plánuje nejaké organizačné zmeny alebo nejakú zmenu štruktúry, a ešte by som mal otázku, že či vieme tak povedať, že na čo všetko sa budú musieť tí obyvateľia mesta pripraviť, že či pôjdu hore smeti alebo veci, že aby sa tak trošku na to pripravilo, bolo za všetko ide hore, tak a mesto bude musieť četniť, tak viem, pýta sa to väčšinou tak po 100 dňom, nie, ale aby ma by som načal. Takže v prvej veci je pravda, že som vo funkcii 3 týždne, zoznamujem sa s tou agendou, lebo nie je jednoduchá a hlavne potrebujem akutne riešiť veci, ktoré nám vzhľadom aj na obdobie, ale aj na rozpracovanosť projektov vyskočili a ktoré treba riešiť. V rámci januára chcem a plánujem sa zaoberať aj organizačnou štruktúrou, aj usporiadaním nejakých kompetencií v rámci firmy alebo mestského úradu a jeho zriadených príspevkových akože organizácií. Ja otvorene poviem, že organizačná štruktúra je dosť stará a budeme sa musieť tomu venovať, aby sme kompetenčne pousporiadavali niektoré veci, ale radím, toto je aj vecou toho, že som si prechádzal tie veci a zatiaľ ten názor si tvorím, takže dosť predbežne hovoriť, ale budeme sa tomuto určite venovať, lebo niektoré činnosti boli tak historicky nejakým spôsobom pousporiadané a toto treba nejako poupratovať. To je prvá vec. No a čo sa týka daní a poplatkov, tak sami vieme, počúvame, že jednoducho ekonomický samospráva sa v roku 2023 nebude viesť do toho. A my musíme na to reflektovať aj vzhľadom na to, keď si len povieme, že oblasť komunálneho odpadu, dneska skládkovania, všetky tie náklady výrazne rastú, PHM a aj náklady na personál, čiže toto je jedna oblasť, ktorej sa budeme venovať, a taktiež vzhľadom na tú príjmovú stránku budeme sa pozerať aj na niektoré dania a poplatky, kde sme dlhšiu dobu nedvíhali a kde jednoducho táto aktivita je vyžadujúca vzhľadom aj na obdobie a na fakt, v akom sa nachádzame. Ale zatiaľ väčšina týchto daní poplatkov sa dvíha k 1.1., takže bude to taký väčšina poplatkov, vravím. Tie, ktoré sa dajú aj v priebehu roka, budeme
diskutovať s poslancami a budeme robiť návrhy aj podľa dopytov od poslancov a tie, ktoré sa prvý, čiže už tento už rok nasledujúci 2023 už nestihneme, takže to budeme komunikovať v priebehu roka. Má niekto ešte niečo do diskusie? Ak nie, sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúci návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Neviem, či tu máš teda ruku hore, či... Konštatujem, že uznesenie číslo 25/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame do bodu číslo 13, a to je stanovisko hlavnej kontrolky mesta Kremnica k návrhu rozpočtu mestského bytového podniku na rok 2023. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 26/2212 vo veci stanoviska hlavnej kontrolorky mesta Kremnice. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku pre rok 2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5-4. Kto je za takto predložený návrh, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 26/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame konkrétne v rámci tohto bodu k návrhu rozpočtu mestského bytového podniku na rok 2023. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 27/2212 vo veci schválenia návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku v Kremnici pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh rozpočtu príjmov a výdavkov mestského bytového podniku v Kremnici pre rok 2023. Príjmy z hlavnej činnosti vo výške 218 421 eur, z podnikateľskej činnosti 2655 eur, čo je spolu 221 076 eur. Výdavky hlavnej činnosti 218 421 eur, v podnikateľskej činnosti 2655 eur, spolu takisto 221 076 eur, čo znamená, že saldo je 0 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 5. Kto je za takto predložený návrh? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 27/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame do bodu. Do bodu 14 programu zasadnutie mestského zastupiteľstva poprosíme stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu kultúrneho informačného centra na rok 2023. Uznesenie číslo 28/2212 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5-4. Kto je za takto predložený návrh, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 28/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame už konkrétne k návrhu rozpočtu Kultúrneho informačného centra na rok 2023. Poprosím, Uznesenie číslo 29/2212 vo veci návrhu rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Príjmy z hlavnej činnosti vo výške 311 513 eur, podnikateľskej činnosti 215 000 eur. Výdavky v hlavnej činnosti 311 513 eur, v podnikateľskej činnosti 213 256 eur.
Saldo z hlavnej činnosti je teda 0 eur a z podnikateľskej činnosti 1744 eur. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítam o textu uznesenia. A vy nie, dávam hlasovať o uznesení. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto je za takto predložený návrh, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 29/2212 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame do bodu 15, súdny spor o rovnú horu, ďalší postup mesta Kremnica. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 30/2212 vo veci ďalšieho postupu mesta Kremnica v súdnom spore o rovnú horu, katastrálne územie Sklené. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že rozsudkom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky zo dňa 23.2.2021 bolo zamietnuté dovolanie mesta Kremnica a Ústavný súd Slovenskej republiky svojim uznesením zo dňa 11.10.2022 odmietol ústavnú sťažnosť mesta Kremnica voči uvedenému rozsudku Najvyššieho súdu Slovenskej republiky a že týmto boli zo strany mesta Kremnica vyčerpané všetky vnútroštátne právne prostriedky a možnosti dosiahnuť zmenu pre mesto nepriaznivých súdnych rozhodnutí a to. Rozsudku okresného súdu Martin zo dňa 19.5.2016 a potvrdzujúceho rozsudku Krajského súdu v Žiline zo dňa 23.8.2017, ktorým bola zamietnutá žaloba mesta Kremnica zo dňa 17.8.1995 na vydanie pozemkov v katastrálnom území Sklené, tvoriacich časť lesného celku s názvom Rovná hora. Za B súhlasí, aby mesto Kremnica podalo sťažnosť na Európsky súd pre ľudské práva do Štrasburgu, ktorou budú napadnuté vyššie uvedené súdne rozhodnutia, a to z dôvodu porušenia vlastníckého práva mesta Kremnica, ktoré je zaručené Ústavou Slovenskej republiky a dodatkovým protokolom k dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd. Za C žiada primátora mesta Kremnica, magistra inžiniera Martina Novodomca, aby vzhľadom na plynúcu lehotu na podanie sťažnosti na Európsky súd pre ľudské práva do Štrasburgu zabezpečil zastúpenie mesta Kremnica na podanie tejto sťažnosti zo strany mesta Kremnica. Ďakujem veľmi pekne. Možno len tak pozaj, len v krátkosti, ako viete, aj ste dostali materiál, bolo to aj v úvodovej správe, aj v tej chronológii uvedené, že prakticky vyčerpali sme v rámci tejto kauzy Rovná hora, vyčerpali sme všetky vnútroštátne prostriedky, ktoré bolo možné. Je veľká nádej, veľká pravdepodobnosť, že Európsky súd pre ľudské práva bude naplnený pre dopytovanie našich práv a o tom hovorí aj toto uznesenie, preto odporúčam, alebo ja osobne si myslím, že je možnosť, kde by sme mohli tie práva, ktoré sme sa na vnútroštátnych súdoch nemohli nejakým spôsobom domôcť robiť, tak je veľká pravdepodobnosť, že by sme to mohli v rámci Európskej úrovne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ja som sa chcela pýtať, či už máme niekoho, kto nás bude v tejto kauze zastupovať, myslím právneho zastupcu. Tak to už je nejaká komunikácia aspoň medzi mňou a právničkou mesta, ale vzhľadom na to, že ešte som ozaj nemal mandát, a to je podstatné, aby sme získali ten mandát, že ideme do toho, tak sme zatiaľ neoslovili, lebo vzhľadom na to, že firmy chcú mať nejakú záruku, že to mesto ide, takže zatiaľ nie, ale už sme sa niečo rozprávali, že koho by sme akože oslovili, ale ešte zatiaľ nie je nič. Má niekto pripomínky? Ja som sa chcel ešte spýtať, že ako pre občanov, že koľko sú tam tie súdne trovy a že toto uznesenie mi zase je také, že sa trošku vraciame do minulosti, že aj pred voľbami to bola taká hodnotná téma, že pán primátor niekoho poveril a my sme sa zase nedostali do tej istej situácii, že ja som len to bude vlastne na primátorovi, akože nechcem povedať, že to bola nejaká nedôvera, hej, ale že čo by nebolo lepšie, keby tam boli v podstate, že poveri mestské zastupiteľstvo. Akože môj taký názor, to je jedna vec. A druhá vec, že či už s pánom Baraníkom sme sa nejak
koľko sme mu vlastne za to zastupovanie tie 2 roky, koľko sme mu vyúčtovali, koľko sme mu zaplatili. Dobre, takto k tej prvej otázke, či teda je to to uznesenie teda hovorí o tom, že teda povedujeme toho primátora. Ja som akože otvorený všetkým návrhom, ktoré prídu aj od poslancov. Hej, to nie je, že teda, ja som aj vyzval v pondelok na takom prípravnom zastupiteľstve, že teda som otvorený návrhom, ktoré teda sú nejaké firmy, budeme oslovať. A teda je do toho zapojený. Tým, že je to určené teraz primátorovi, je to skôr ako takú štatutáru, že na podpis zmluvy a na nejaké dohodnutie, ale samozrejme ja som otvorený tomu, že môžeme komunikovať o tom, ak vy sami budete mať nejaké návrhy. To je prvá vec. A druhá vec, čo sa týka pána Baraníka, v rámci dovolacieho konania mu vypršala rozhodnutím, definitívnym rozhodnutím mu vypršala plná moc, mal plnú moc ešte na riešenie troch konaní a tá mu bola vypovedaná vzhľadom na to, že sme si spis aj celý tento proces súčasný, ktorý prebieha na prvostupňovom súde, na okresnom súde v Martine, ktorý sme si zobrali a budeme to robiť z vlastných zdrojov, čiže prakticky prevezme túto agendu predbežne mestská právnička, ktorá analyzuje, v akom je to stave. Ako už bolo viackrát povedané, protistrana, neviem či teraz, lebo tiež už mám len také útržky staršieho dáta, že jednoducho žiadala nejakých cez 400 tisíc, vzhľadom na to, že pán Baraník robil už nejaké také kroky, tak bol vložený do spisu, zatiaľ bolo nejaké komunikované, že je možnosť zníženia vzhľadom na hodnotu sporu, tam sa nejako sporili, čiže prakticky spochybnili sme tú hodnotu tých trov, ako bola protistranou vypočítaná, takže toto je zatiaľ, ale samozrejme prebieha zatiaľ také listinné dokazovanie a v tomto ešte sa to nie bolo ani nejaké vytýčené pojednávanie, tak to je ešte celá otvorená vec. Sme zatiaľ na okresnom súde. A teda zastupovanie s pánom Baraníkom bolo ukončené. Myslím, že Tomáš sa pýtal na to, že koľko sme vyplatili Baraníkovi za právne kroky, ktoré robili. No, toto tiež veľmi nie je v mojej vedomosti vzhľadom na to, ja môžem len reprodukovať to, čo mi bolo povedané, lebo v rámci účtovníctva nebolo nič prezentované a tak sa prezentovalo, nič vyplatené a tak sa aj prezentoval pán Baraník, že nezobral za naše za zastupovanie v rámci dovolania ani v rámci trhu žiadne finančné prostriedky. Ďakujem. Tomášovi, čo povedal, ja práve, že naopak si myslím, že toto by veľmi dobre postavené to uznesenie, pretože ja osobne napríklad ako poslanec netrúfam na tú zodpovednosť za to, že vyberieme si nejakú kancelárie. Poprosil by som na otvorenosť v priebehu toho rozhodovania, ktoré samozrejme musí prebehnúť rýchlo, je nejaký daný termín, ale netrúfam si tak ja povedať, aby ten, ktorý zahlasuje, že toto je tá právnická firma, ktorý nám tu vyhrá, bez ktorá nám to predá. Takže je tá zodpovednosť na novom primátorovi, je to veľká zodpovednosť. A na druhej strane ešte možno povedať, že si myslím, že sa fakt oplatí do toho súdneho sporu, pretože to riziko prehry, pri tom, že sme už postupili, je oveľa menšie, ako tá potenciálna výhra, ktorú dokáže vysiahnuť. Má ešte niekto niečo do diskusie? Prípadne pripomienky, pozmeňujúce návrhy? Ďakujem, takže dáme o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 30/2212 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame do bodu číslo 16 programu zasadnutia. 30. Prechádzame do bodu číslo 16 projekt kompostáren Krenica. Poprosím o prečítanie na uznesenie. Uznesenie číslo 31/2212 vo veci projektu kompostárne Krenica.
Mestské zastupiteľstvo ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 73/2104 zo dňa 28.4.2021, ktorým bolo prerokované a schválené spolufinancovanie zo strany žiadateľa vo výške 115 000 eur pre projekt s názvom Kompostáren Kremnica v rámci výzvy číslo výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok číslo OPKZP P01-SC111-2019-56 operačný program Kvalita životného prostredia, špecifický cieľ 1.1.1 zvýšenie miery zhodnocovania odpadov so zameraním na ich prípravu a opätovné použitie a recykláciu a podpora predchádzania vzniku odpadov. Ďakujem pekne. Poprosím pani vedúcu stavebného o pár vied k tomuto projektu. Kompostáren Kremnica bola podporená z Ministerstva životného prostredia v rámci výzvy. V roku 2021 bol schválený spolufinanc vo výške 115 000 eur. Keďže vtedy bol rozpočtovaný na výšku 2 300 000, tak 5% spolufinanc pripadal na 115 000 eur. Od roku vlastne rozpočet bol stavaný na konci roka 2020, ktorý vlastne obrali 2 roky, čo vieme, že v podstate sa dvíhali ceny stavebných materiálov a stavebných prác, tak v súčasnosti sa musel rozpočet zindexovať a navýšili sa vlastne na základe tejto indexácie rozpočet na 2 800 000, čo 5% je to už spomínané a vypočítané, to, že teda to už nehovorí o tom ďalšom uznesení, ale 5% spolufinancie je vlastne vo výške 143 322,32 eur, ktoré vlastne treba preschváliť a bude to predklad pre spísanie zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Mne tiež nebolo jasné, tak ako viacerým ľuďom, ktorí ma zastavujú, že prečo vlastne na túto kompostáreň ide dosť veľká časť peňazí, tak len možno tiež pre ľudí, aby to vedeli, že teda ja som dostal odpoveď od pani redakcie, že to ide na sociálne zariadenia, na vsakovanie spodných vôd a neviem, dobudovanie nejakých... V podstate aj vozidla. Vozidla na zvoz odpadu, nakladanie s odpadom, dve vozidla, neviem ja presne špecifikáciu, to by vedela skôr povedať pani Királiová, lebo my spolupracujeme úzko na tom projektu, keďže sa to jedná o odpady. Potom sú tam vlastne veľkokapacitné kontajnery, celá plocha tej kompostárne, ktorá bude upravená, spevnená, budú tam dva kontajnery s názvom Big Hana, ktoré spracúvajú ten kuchynský odpad aj s nejakou zložkou zeleného odpadu. Prístrešky na tieto auta, bude tam vlastne sociálne zariadenie pre človeka, ktorý tam bude zabezpečovať tú prevádzku kompostárne. Asi ja tak. Môžem k tomu prakticky projekt kompostárne ide v takých dvoch líniách. Jedna je spravanie teda tých zariadení, druhá je toho zázemia, kde sa bude vytvárať ten kompost, kde sa bude prakticky miešať, budú to tie zložky, bude to kuchynský odpad, bude to zelené, čiže prakticky trávnatý a pusto bude štierka. Čiže prešli sme prakticky na takúto verziu tej kompostárne. Asi možno, že v krátkosti ešte, že teda je to vytvorené ako nezisková akcia, čiže prvých 5 rokov budeme to spracovať, vytvárať a to, čo sa donesie, si kvázi klienta aj donesie. A v rámci tohto máme ešte povinnosť to zabezpečovať pre, teraz neviem, či je 5 alebo 7 okolitých obcí. 7 okolitých obcí. A je to teda v oblasti nad železničnou stanicou, čiže prakticky tam pôjde o celý ten priestor, ktorý tam je do vybavenie aj strojov, technikov, ale aj vybavenie tým budovy a budovy a stavečných stavení. Dobre, ak teda nie je nič do diskusie, má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítanému textu uznesenia. Ak
nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 31/2212 bolo jednomyselne schválené. Ešte jedno uznesenie sa tohto bodu týka, poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 32/2212 vo veci projektu Kompostárne Kremnica. Mestské zastupiteľstvo PoA prerokovalo spolufinancovanie projektu vo výške 5% celkových oprávnených nákladov projektu. Po B schváľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok pre projekt s názvom Kompostáren Kremnica v rámci výzvy číslo výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok číslo OPKZP-P01-SC111-2019-56 operačný program Kvalita životného prostredia špecifický cieľ 111 zvýšenie miery zhodnocovania odpadov so zameraním na ich prípravu, na opätovné použitie a recykláciu a podpora predchádzania vzniku odpadov. Po druhé, výšku spolufinancovania projektu zo strany žiadateľa z celkových oprávnených výdavkov projektu vo výške 143 722,32 €. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Ako už bolo povedané, je to toho dôvodu, že ako bola projektová dokumentácia, došlo k indexácii cien a tým pádom aj ten spolúčasť, aj celkový objem prostriedkov bude vyšší. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, takto prečítam text uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto je za takto prečítané uznesenie? Ďakujem pekne. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 32/2212 bolo jednomyselne schválené. Nasleduje bod číslo 17 programu nášho zastupiteľstva a to je rozpis zásady mestského zastupiteľstva pre rok 2023. Poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 33/2212 vo veci rozpisu zasadnutí mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Po prvé, rozpis zasadnutí mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2023 so začiatkom o 16. hodine nasledovne. 2. februára 23, 16. marca 23, 20. apríla 23, 11. mája 23, 15. júna 23, 14. septembra 23, 19. októbra 23 a 23. novembra 23. Po druhé, režim, že poslanci mestského zastupiteľstva si v roku 2023 nenárokujú odmenu za mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem pekne, otvára diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Kto je za takto predložený návrh uznesenia, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 33/2212 bolo jednomyselne schválené. Nasleduje bod číslo 18 programu, a to delegovanie člena do rád škôla, školského zariadenia, zriadovateľské pôsobnosti mesta Kremnica. Poprosím, prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 34/2212 vo veci delegovania zástupcu zriadovateľa do rád škôl a školského zariadenia, zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo PoA deleguje bakalárku Lenku Balážovú ako zástupcu zriadovateľa do Rady školy pri základnej škole Andialová ulica 401/26 Kremnica, Rady školy pri základnej škole Pavla Kryšku ulica Pavla Kryšku 392/8 Kremnica, Rady školy pri materskej škole Dolná ulica 57/37 Kremnica, Rady školy pri centre voľného času Andialová ulica 401/26 Kremnica. Po B ukladá mestskému úradu oznámiť meno novej delegovanej zástupkyne zriadovateľa predsedom rád škôl a školského zariadenia. Zodpovedná bakalárka Balážová, termín 31.12.2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5.
Kto je za takto predložený návrh uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 34/22/12 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame do bodu číslo 19, a to sú majetkové veci. Poprosím ako prvé zverenie technického zhodnotenia majetku do správy mestského bytového podniku. Uznesenie číslo 35/22/12 vo veci zverenia technického zhodnotenia majetku do správy mestského bytového podniku Dolná ulica 49/21 Kremnica IČO 00634336. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje po prvé zverenie technického zhodnotenia budovy súpisné číslo 1, budova radnice na Štefánikovom námestí v Kremnici do správy mestského bytového podniku Dolná ulica 49/21 Kremnica IČO 00634336 od 1.12.2022 následovne. Technické zhodnotenie stavby účet 021 po ukončení investičnej akcie radnica obnova dvorovej fasády a zadobného schodiska v obstarávacej cene 208 842,52 € následovne. Cudzie zdroje, dotácia Ministerstva financí Slovenskej republiky 2021 v obstarávacej cene 208 842,52 €. Po druhé, zverenie zavlažovacieho systému tenisových kurtov v Kremnici do správy mestského bytového podniku Dolná ulica 49/21 Kremnica IČO 00634336 od 1.12.2022 následovne. Inventár 022, zavlažovací systém, zavlažovanie tenisových kurtov v Kremnici v obstarávacej cene 11 202,73 € následovne. Vlastné zdroje v obstarávacej cene 11 202,73 €. Po B, ukladá mestskému úradu realizovať zverenie technického zhodnotenia majetku do správy mestského bytového podniku Kremnica. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.12.2022. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, takto prečtenú textu uznesenia. A v nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Za takto predložený návrh. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 35/22/12 bolo jednomyselne schválené. Taktiež v tomto istom bode programu je ďalšia majetková vec, a to je žiadosť o umiestnenie navigačných tabúl na stĺpoch verejného osvietenia ARC systém SRO Žilina. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 36/22/12 vo veci žiadosti spoločnosti ARC System SRO Pavla Mudroňa 5/010/01 Žilina IČO 36397563 o umiestnenie navigačných tabúl na stĺpoch verejného osvetlenia katastrálneho územia Kremnica. Mestské zastupiteľstvo za A neschvaľuje prenájom troch stĺpov verejného osvetlenia v katastrálnom území Kremnica. Stĺp číslo 1 na ulici Júla Horváta pri hlavnej ceste 1/65 pri vchode do penziónu Modrý kocúr. Stĺp číslo 2 na ulici Júla Horváta pri hlavnej ceste 1/65. Stĺp číslo 4 na ulici Pavla Krišku v blízkosti budovy gymnázia. Spoločnosti ARC System SRO Pavla Mudroňa 5/010/01 Žilina IČO 36397563 z dôvodu postupného znižovania reklamných ploch na území mesta Kremnica. Ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková. Termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam. Môžem vysvetliť, že prečo neschvaľujeme. Tak sme sa vlastne dokopy zhodli, že jednoducho to mesto by malo mať nejaký dizajn, chceme na tom pracovať a schváliť na prvom zastupiteľstve opäť nejaké tabule a ten vizuálny smog, ktorý prejavom videl, som bol úplne šťastný, takže ja som toľko. Ja
taktiež ja navrhujem, aby sme aj existujúce tabule, ktoré tam sú, prehodnotili a neprehodnotili zmluvy, aby sme ich zredukovali najlepšie na nuly. Ďakujem. Ešte niekto? Má niekto pripomínka alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 36/2212 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom v rámci majetkových vecí máme uznesenie vo veci žiadosti spoločnosti Lubčianka. Poprosím o uznesenie číslo 37/2212 vo veci žiadosti spoločnosti Lubčianka SRO priemyselná 2053-031-01 Liptovský Mikuláš IČO 31-614-531 o rozšírení predmetu nájmu prenájom časti nebytového priestoru od mesta Kremnica, katastrálne územie Horná Ves. Mestské zastupiteľstvo za A schváluje rozšírenie predmetu nájmu nájomnej zmluvy zo dňa 29.4.2022 uzatvorenej so spoločnosťou Lubčianka SRO priemyselná 2053-031-01 Liptovský Mikuláš IČO 31-614-531 a to časti nebytového priestoru, garáže a sklady, pričom sa jedná o halu na triedenie odpadu nachádzajúceho sa na pozemku parcelné číslo CKN 363/3 z 302 m2 na 360 m2, to je o 58 m2 viac a prenájom časti nebytového priestoru, garáže a sklady. Sklady nachádzajúceho sa na pozemku parcelné číslo CKN 363/4 s výmerou 80 m2 areály zberného dvora Horná Ves, katastrálne územie Horná Ves a uzatvorenie dodatku k nájomnej zmluve. Celková prenajatá výmera nebytových priestorov je spolu 440 m2. Všeobecná hodnota nájmu je v zmysle zásad o určovaní nájomného za prenájom nebytových priestorov, ktorých vlastníkom je mesto Kremnica vo výške 14,27 eur za meter štvorcový za rok. Celkové ročné nájomné od 1.1.2023 činí 6278,8 eur na rok. Nájomné sa bude započítavať s pohľadávkou, ktorá vznikne za stavebné úpravy vykonané nájomcom v nebytovom priestore s predchádzajúcim súhlasom mesta Kremnica v predpokladanej výške 30 000 eur. Nájomné sa začne uhrádzať až po úplnom započítaní splatného nájomného s uvedenou pohľadávkou. Nájomca predloží mestu Kremnica doklady preukazujúce výšku vynaložených nákladov na stavebné úpravy nebytových priestorov po úplnom ukončení všetkých stavebných úprav. Za B. Ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať uzatvorenie dodatku k nájomnej zmluve. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, poprosím pani vedúcu ekonomického oddelenia, aby boli vedami len o aké pozornosti. Je o pozornosti v areáli zberného dvora v Horné Vsi, teda pôvodnou nájomnou zmluvou v marci roku 2022 sme predajali nebytové priestory s tým, že spoločnosť Lubčianka vstúpila teda do nebytových priestorov a začala teda realizovať stavebné práce tak, aby bola pripravená teda na ten predmet podnikania, čiže prácu s separáciou odpadu. No a postupom času, keď tam vykonávali tie stavebné úpravy, tak zistili, že ešte je vlastne potrebné rozšíriť predmet nájmu tak, aby bolo možné spracované veci vlastne nejakým spôsobom tam pripravené. Takže zmluvný vzťah trval, nájomné zmluvy boli podpísané, zverejnené a vlastne toto je akoby dodatok k zmluve alebo rozšírenie predmetu nájmu na Horné Vsi. Ďakujem pekne. Nejaké otázky na týmto veci a pozmeňujúce návrhy do textu uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 37/2212 bolo jednomyselne schválené. V rámci majetkových vecí
Máme ďalšie uznesenie vo veci odvolania voči uzneseniu mestského zastupiteľstva poľnohospodárske družstvo Mošovce. Poprosím o prečítanie toho uznesenia. Uznesenie číslo 38/2212 vo veci odvolania voči uzneseniu mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 148/2209 zo dňa 14. septembra 2022 poľnohospodárske družstvo Mošovce číslo 265/03821 Mošovce IČO 00/196/762. Mestské zastupiteľstvo po A ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 148/2209 zo 14. septembra 2022. Po B schvaľuje predĺženie doby nájmu podľa zmluvy o nájme pozemkov číslo EO 348/97 zo dňa 29.5.1997 znení dodatkov číslo 1 a 6 uzatvorenou spoločnohospodárskym družstvom Mošovce číslo 265 Mošovce IČO 00/196/762 na dobu nájmu určitú 5 rokov od 1.1.2023 do 31.12.2027. Predmet nájmu tvorí časť pozemku parcelné číslo CKN 6/3 trvalé trávnatý porast, právna parcela číslo EKN 299, EKN 300/1, katastrálne územie Haj s výmerou 2,31 hektára. Výška ročného nájomného činí 80,55 eur na rok a je stanovená ako obvyklá výška nájomného pre katastrálne územie Haj zverejnená ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, ktorá bola na rok 2021 vo výške 34,87 eur za hektár. Nájomné bude každoročne po 36. príslušného kalendárneho roka upravované v zmysle obvyklej výšky nájomného zverejnené ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok. Prvýkrát sa výška nájomného takto bude upravovať v roku 2024. Po C. Ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať uzatvorenie dodatku k zmluve o nájme pozemkov. Zodpovedná inžinierka Renáta Nomáková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Možno tiež len aby ľudia vedeli, že Mošovce žiadajú znížiť tento nájom preto, lebo z pôvodných 4 hektárov sú obhospodárovania hodné iba asi 2 hektáre a zvyšok je močiar, tak preto sa to znižuje aj, ten, aj tá suma, aj ten priestor. Ďakujem. Je ešte niekto? Ak nie je dovolené o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Kto je za takto predložený návrh, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 38/2012 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame k ďalšiemu bodu v rámci majetkových vecí, a to je uznesenie vo veci žiadosti spoločnosti Vail o vyňatie pozemkov z nájmu a prenájom novovytvoreného pozemku v katastrálnom území Kremnica a katastrálnom území Kráľov. Poprosím o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 39/2212 vo veci žiadosti spoločnosti Vail SRO so sídlom Dolná 73/14/96701 Kremnica IČO 47868856 o vyňatie pozemku z nájmu a prenájom novovytvoreného pozemku katastrálne územie Kremnica, katastrálne územie Krahova. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje od 1.1.2023 poprvé vyňatie pozemkov z nájmu CKN 533 lesný pozemok. Podľa právneho stavu ide pozemok parcelné číslo EKN 9/1535/1 s výmerou 14 113 m² katastrálne územie Krahova. CKM 540 lesný pozemok, podľa právneho stavu ide pozemok parcelné číslo EKN 9/1535/1 s výmerou 61 975 m² katastrálne územie Krahole z predmetu nájmu zmluvy o nájme zo dňa 29.12.2021 znení dodatku číslo 1 za dňa 18.7.2022. Po druhé, prenájom novovytvoreného pozemku parcelné číslo CKN 539/2
Lesný pozemok s výmerou 5000 m štvorcových katastrálne územie Krahule, ktorý vznikol odčlenením z pozemku parcelné číslo 1535/1 lesný pozemok s výmerou 2 046 538 m2 list vlastníctva číslo 139 KU Krahule na základe návrhu geometrického plánu číslo 36636029/X/2022 zo dňa 30.9.2022 vyhotoveného spoločnosťou geotetické služby SRO SMP 7196701 Žiarnad Hronom IČO 36636029. Po tretie, ponechanie pozemkov v nájme. CKN 534, ostatná plocha, podľa právneho stavu ide o pozemok parcelné číslo EKN 9/1535/7, list vlastníctva číslo 139, výmerov 19386 m2 KU Krahule. CKN 535/1, lesný pozemok s výmerov 70535 m2 KU Krahule, list vlastníctva číslo 139. CKN 3282/29, lesný pozemok s výmerov 21597 m2 KU Kremnica, list vlastníctva číslo 1388. CKN 3399/2, lesný pozemok, podľa právneho stavu ide o pozemok parcelné číslo EKN 2685/1, list vlastníctva číslo 1388 s výmerov 289 m2. Po štvrté, uzatvorení dodatku číslo 2 k zmluve o nájme zo dňa 29.12.21 znení dodatku číslo 1 zo dňa 18.7.22 so spoločnosťou Vail SRO so sídlom Dolná 73/14 Kremnica IČO 47 868 856. Celková prenajatá výmera pozemkov je spolu 116 807 m2, všeobecná hodnota nájmu je stanovená vo výške 7213 € na rok. Nájomné bude každoročne zvyšované o mieru ročnej inflácie v ukazovateľi Jadrová, zverejnenej Štatistickým úradom Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok. Prvýkrát sa výška nájomného takto bude upravovať v roku 2024. Po B. Ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a konať vo veci uzatvorenia dodatku k zmluve o nájme. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, poprosím pani vedúcu, aby pár slov aj k tomu, tej úprave, k tomu zmluve, je momentálne prečítané na uznesenie. Tak, v decembri 2021 bol schválený prenájom pozemkov spoločnosti VEL a išlo teda o pozemky zjazdovky Petra Pekna Zimliadka, turistickej zjazdovky, aj okolitých lesných pôch spolu za nájomné vo výške 19 000 €. S tým, že v nájomnej zmluve bolo dohodnuté, že v nájomnej sa bude teda každoročne zvyšovať o infláciu. No a žiadateľ, alebo teda nájomca sa rozhodol, alebo prehodnotil teda potrebu prenájmu všetkých pozemkov a požiadal o zníženie výmery, respektíve vyňatie niektorých parcel z nájomnej zmluvy, tak, aby teda po prepočítaní nájomného infláciou to zhruba vyšlo tak, ako plánoval teda platiť mestskú Kremnica nájom za prenájom pozemkov. No a ešte na osobnom rokovaní tento týždeň sa teda dohodlo na spresnení tých parciel, ktoré budú predmetom nájmu. No a v prílohe číslo 5 materiálu s ním bez mapy sme to teda vyznačili farebne, a kde je teda o turistickú zjazdovku, o zjazdovku Pekná vyhliadka, ktorá je zložená z troch parciel a teda o 5000 m2 novú vytvoreného pozemku, ktorý nebol predtým predmetom nájmu. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Asi by len dodiskutovali pre zastupiteľstvo. Asi dosť bolo vyčerpané k tomuto, čiže... Áno, nech sa páči. Iba jednom k tomu novým povedanom pozemku. V podstate jedna sa o pozemok, ktorý pokiaľ nebude nejaké využitie skalky koncepčne vyriešené interne,
tak vlastne v podstate bez možnosti chystaných úprav, tak sme dohoda, tak si zoberie do prenájmu a následne sa bude tvarovať, čo v tom mieste potenciálne môže byť, ktorý nemusí byť. Tak sme aj spolu, či ešte niekto? Tak sme aj spolu komunikovali, že je to nájom ozaj, že je dočasný, dokým sa nevytvorí nejaká koncepcia a potom sa bude koncepčne riešiť hľadať ozaj aj pre tento podnikateľský subjekt riešenia, kde bude môcť svoje zariadenie a svoje kontajnery umiestniť na to, aby vykonával čo najlepšie kvality tie svoje služby. Takže takto bolo aj komunikované a tak v takomto kontexte to pôjde, bude mať ďalej riešenie. Nech sa páči. Ale možno ešte na doplnenie, zmluva je postavená alebo na dobu trvania, na dobu neurčitú s podmienkami, ktoré stanovíme. Na to, že neurčitú si jednomesačnú vypovednú leotu, čiže keď si povieme, že teda máme inú stratégiu, tak vidíme postupovať sa. Ďalšie riešenie budeme. Však ja môžem povedať, že som bol na to stretnutí, tak si myslím, že aj z pohľadu nejakého usporiadania tých strojov, poskalky rôzne a tak, tak bol prísľub proste, že budú na jednom mieste, bude si za to vlastne platiť pán Králik a tým pádom aj ten trošku ten poriadok, mal byť a samozrejme tým, že tá zmluva je kedykoľvek vypovedateľná, je si toho vedomý, že vlastne je snaha, ako aj pán primátor povedal, riešiť jednoducho skalku koncepčne, aby sme konečne na tej skalke sa zbavili rôznych tých nežiadaných búdok a prílepkov a každý niečo tam rieši to svoje. Takže ja verím, že najbližšie 4 roky nás čaká trošku upratať skalku, možno pribrzdiť v niektorých iniciatívach takých vysokofinančných, ale ja si myslím, že to dobre smerovanie. Ja som za to, že by som podporil tento návrh. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči. Ja som tak trošku dobrú sná, že keď sa chceme byť transparentní, že by možno bolo dobré, keď takéto stretnutia budú, tak aby boli aj ostatní poslanci. O tom oboznámenie, že tam boli akože len dvaja poslanci. A mne tam trošku vadí na tom, že na tej komisii sme sa dohodli, že to stiahne. To mi príde taká, že tá komisia je zbytočná, ale to chcem povedať, že akože tiež nemám proti tomu problému. Firma Vela, pán Králik je dobrý partner pre mesto, prišla tam zmena, takže nemám proti tomu problému. A ja sa tiež pripájam k tomuto tomu názoru, tiež si myslím, že by sme mali byť, nemali byť vyňatí z takýchto vzájomných stretnutí ostatní poslanci a mali by sme mať vedomosť o tom, že sa nejaké rokovanie chystá. Ja k tomu by som len rád povedal, že na tom predzastupiteľstve ste to možno nepočuli, ale Marky to oznámil, že sa plánuje stretnúť s pánom Králikom a ja som iniciatívne za ním prišiel, či sa môžem tiež zúčastniť, takže možno to iba nedošlo k vám. Tak to nie je vôbec problém, ako takto aj po nebudeme sa rozprávali, že nejaké informácie vám podám na tomto a tým pádom budeme vedieť teda, že ako riešiť. Určite s pánom Králikom to nebolo, dokonca to bolo iniciálne z jeho strany, a nie z našej, z jeho strany, čiže vypočuli sme si nejaké najnovšie veci na to, aby nám toto dovysvetloval. To som posunul a samozrejme tie rokovania aj s ďalšími poskytovateľmi budú, kde vlastne všetci budete určite. Takže vravím, poučíme sa na začiatok. Aj takéto veci sa stávajú. Takže ďakujem pekne, ak teda nie je už do diskusie nič. Sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy po prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh uznesenia, nech zvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 39/22/12 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame v rámci majetkových vecí k ďalšiemu bodu, a to vo veci informácie o zatvorených a ukončených nájomných zmluvách.
Uznesenie číslo 40/2212 vo veci informácie o uzatvorených a ukončených nájomných zmluvách. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o uzatvorených a ukončených nájomných zmluvách na prenájom pozemkov v katastrálnom území Kremnica v zmysle VZN Kremnica číslo 5/2016, ktorým sa mení a doplňa VZN Kremnica číslo 3/2011. Zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta na obdobie, za obdobie od 1.10.2022 do 30.11.2022 podľa prílohy. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto je za takto predložený návrh uznesenia? Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 40/2212 bolo jednomyselne schválené. A ešte máme, nepokračujeme vecnými bremenami, čiže poprosím o prečítanie návrhu uznesenia vo veci žiadosti o podpísanie zmluvy o budúcej zmluve o zdaní vecného bremena so spoločnosťou Stredoslovenská vodárenská. Nech sa páči. Uznesenie číslo 41/2212 vo veci žiadosti o podpísanie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena spoločnosti Stredoslovenská vodárenská akciová spoločnosť Partizánska cesta 5 97401 Banská Bystrica IČO 36056006 katastrálne územie Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena pri realizácii stavby s názvom Kremnica ulica ČSA BD je staničný rekonštrukcia vodovodu katastrálne územie Kremnica na časti pozemku parcelné číslo CKN 2240/1 zastavaná plocha nádvorie právna parcela číslo EKN 2731 predpokladaná výmera prislúkajúca vecnému bremenu je cca 187 m štvorcových spočívajúceho v práve strpie na zaťaženom pozemku umiestnení zariadení verejného vodovodu s jeho ochranným pásmom umožniť v nevyhnutnej miere vstup, prechod a prejazd cez zaťažený pozemok automobilmi, technikou a pešo za účelom zabezpečenia výkonu prác spojených s prevádzkou, údržbou, vykonaním opráv, odstraňovaním porúch a rekonštrukcií verejného vodovodu v prospech budúceho oprávneného z vecného bremena spoločnosti Stredoslovenská vodárenská akciová spoločnosť Partizánska cesta 5 97401 Banská Bystrica IČO 36056006 skutočný rozsah vecného bremena bude vymedzený po realizácii stavby po realizačným geometrickým plánom. Vecné bremeno sa zriadi ako časovo neobmedzené vecné bremeno na dobu neurčitú bezodplatne. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne za prečítanie, otváram diskusiu. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 41/2212 bolo jednomyselne prijaté. V rámci majetkových vecí máme ešte vec žiadosti spoločnosti Turčianska vodárenská spoločnosť uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 42/2212 vo veci žiadosti spoločnosti Turčianska vodárenská spoločnosť AS Kuzmányho 25.03680 Martin IČO 36672084 a uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena katastrálne územie Horná Štubňa. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena po realizácii vodnej stavby s názvom Turčianske teplice prívod vody z Hornej Štubne spočívajúceho v práve uloženia inžinierských sietí s vymedzeným pásmom ochrany v práve vstupu za účelom prevádzkovania opravy a údržby vodovodu v prospech oprávneného z vecného bremena Turčianska vodárenská spoločnosť AS Kuzmányho 25 Martin IČO 36 672 084
Vecné bremeno sa zriaduje na nehnuteľnosti v rozsahu vyznačenom geometrickým plánom číslo 57/2022 zo dňa 12.7.2022 vyhotoviteľ 2 GL SRO Branislav Četl, Štúrovo námestie 114/15 Martin Ičo 50005499, ktorý bol okresným úradom Tučianskej Teplice katastrálny odbor úradne overený dňa 26.7.2022 pod číslom G1 167/2022, a to nasledovné pozemky. Na nový vytvorený pozemok, parcelné číslo CKN 2011/1, lesný pozemok o celkovej výmere 181 m2 v katastrálnom území Horná Štubňa, ktorý bol odčlenený z pôvodnej nehnuteľnosti zapísanej na LV číslo 609 ako pozemok parcelné číslo CKN 2011, lesný pozemok o celkovej výmere 449 161 m2. Na novo vytvorený pozemok parcelné číslo CKN 2011/2, zastavená plocha na dvore v celkovom rozsahu 25 m2 v katastrálnom území Horná Štubňa, ktorý bol odčlenený z pôvodnej nehnuteľnosti zapísanej na LV číslo 609 ako pozemok parcelné číslo CKN 2011, lesný pozemok o celkovej výmere 449 161 m2. Na novo vytvorený pozemok parcelné číslo CKN 2012/1, lesný pozemok o celkovej výmere 247 m2 v katastrálnom území Horná Štubňa, ktorý bol odčlenený z pôvodnej nehnuteľnosti zapísanej na LV číslo 609 ako pozemok parcelné číslo CKN 2012, lesný pozemok o celkovej výmere 117 940 m2. Na novo vytvorený pozemok parcelné číslo CKN 2012/2, zastavená plocha na dvore v celkovom rozsahu 20 m2 v katastrálnom území Horná Štubňa, ktorý bol odčlenený z pôvodnej nehnuteľnosti zapísanej na LV číslo 609 ako pozemok parcelné číslo CKN 2012, lesný pozemok o celkovej výmere 117 940 m2. Vecné bremeno sa zriaduje ako časovo neobmedzené vecné bremeno na dobu neurčitú bezodplatne. Všetky poplatky spojené s vkladom vecného bremena do katastra nehnuteľnosti uhradí oprávnený z vecného bremena. Po B ukladá mestskému úradu uznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.1.2023. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Sú nejaké pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za takto predložený návrh? Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 42/2012 bolo jednomyselne prijaté. Dostávame sa do bodu rôzne. Ako prvé uznesenie vo veci návrhu štatútu Kremenských novín. Uznesenie číslo 43/2012 vo veci návrhu štatútu Kremenských novín. Mestské zastupiteľstvo schváľuje štatút Kremenských novín. Ďakujem pekne, poprosím pani riaditeľku, aby som mohla, že teda čo sa tam opravilo. Áno, takže ako vlastne aj uvádzam v dôvodovej správe, tak zmena je v počte vydaných kusov, ktorý sa mení na 2000, máme niečo vyššie 1700 domácností, a teda zmena súvisí vlastne s tým, že noviny začnú od januára teda byť znova doručované do domácností, čiže to je prvá zmena, tá sa týkala dôvodov, a druhá zmena je teda v počte vydaných kusov 2000. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Ono. Viem, že keď, ako to vzniklo, že bola taká snaha, že z efektivity, že tá distribúcia bude taká, že len parciálna, nie je plošná, len čas ukázal, že tak niekedy sa treba sa poučiť, niekedy aj z chýb, neviem, či to bolo vyložené chyba, ale proste čas ukázal, že veľká časť populácie Kremnice, občanov, chce mať ozaj tlačené noviny ako k dispozícii, že ozaj hoci sme v 21. storočí, ale nie je všetko len elektronika, niekedy ten print je print, a tá informácia, ktorý má takú váhu, že som rád, že sa vraciam do toho módu, že vlastne každá domácnosť bude mať informáciu aj z takého stlačeného média. To je pre dobrá vec. A redakčná rada vlastne Kremnických novín to rozhodnutie podporila. Ja som chcela potvrdiť to isté, čo povedala Radko. Myslím si, že populačná krivka u nás je dosť
smerom dole, že tá populácia starne a tí ľudia oceňujú tú tlačenú formu tých kremnických novín. Bolo to jasne cítiť medzi ľuďmi, že boli nespokojní s tým, že je to v tejto forme iba elektronickej a myslím si, že ocenia tú možnosť zase dostať kremnické noviny do svojich skránok. Ja by som osobne bola rada, keby sa dokázala v tých kremnických novinách obnoviť aj tá stránka, ktorá bola pre kremničanov dosť taká populárna, kde boli na tí, ktorí s tým súhlasili, myslím si, že by to nemal byť problém v rámci GDPR, že sa dá na tú stránku dať aj to, kto tu umrel v tom meste, alebo a ktoré deti sa narodili, keď s tým tí dotyční a príbuzní súhlasia. Aj toto tí ľudia mali v tých kremnických novinách rady. Ďakujem pekne, zvážime, že sme otvorené diskusie aj mnohým návrhom. Zároveň neviem, ale by som sa poďakovať teda pani Fajčíkovi, že musím fakt povedať, že tá kvalita novín sa ozaj zlepšila, alebo teda v takom zmysle častejšie informácií, zaujímavé informácií a myslím si, že teda je to v dobrých rukách a verím, že takto bude pokračovať nejak ľudia. Je to síce teraz mierim skôr na tú internetovú časť, že tam to ide stále každý deň niečo, ale aj do tých novín určite teda bude lepšie vyzerať a ja budem musieť nejak tých je to bolo stane. Pre teba, Kuťa. Dobre, má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítam textu znesenia. Si nie. Dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 3. Nie, to si 4. 4. Nie. Aha, tak. 3. Ja som 4. Ty si 4, ja 4. Ja dobre. Ja 4. Dobre. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvedne ruku. Ďakujem, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 43/22 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame na v rámci bodu rôzne k ďalšiemu návrhu uznesenia vo veci správy o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov 39. za mestský bytový podnik. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 44/22 vo veci správy o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 5.9.2022 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov 30.9.2022 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica. Hlavná činnosť príjmy 132.242,14, to je 73%, výdavky 104.236,65, to je 58%, saldo 28.005,49. Podnikateľská činnosť 1116,17, to je 42%, výdavky 1104,05, to je 42%, saldo 12,12 a spolu je to za mestský bytový podnik príjmy 133.358,31, čo je 73%, výdavky 105.340,70, to je 57% a saldo 28.017,61. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu uznesenia. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. 4. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom uznesenia? Ďakujem, kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 44/22 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame v rámci bodu rôzne k uzneseniu vo veci protestu prokurátora proti uzneseniu mestského zastupiteľstva v Premise. Poprosím o prečítanie. Uznesenie číslo 45/22 vo veci protestu prokurátora proti uzneseniu mestského zastupiteľstva v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo za A berie na vedomie protest prokurátora 128/22/6613 proti uzneseniu mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 152/2209 zo dňa 14.9.2022 veci návrhu na preplatenie nevyčerpanej dovolenky primátora mesta za roky 2021-2022. Za B konštatuje, že bývalý primátor mesta Kremnica inžinier magister Alexander Ferenčík splnil podmienky na preplatenie nevyčerpanej dovolenky a to
Vznikol mu nárok na dovolenku, nevyčerpal dovolenku do konca funkčného obdobia, to je do 29.11.2022 vrátane. Existuje kladné rozhodnutie mestského zastupiteľstva a uznesenie číslo 150/2209. Za C nevyhovuje protestu prokurátora 128/2022/6613/6 proti uzneseniu mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 152/2209 zo dňa 14.9.2022 vo veci návrh na preplatenie nevyčerpanej dovolenky primátora mesta za roky 2021 a 2022. Ďakujem pekne. Otvára diskusiu k tomuto návrhu uznesenia. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, takto prečítame text uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 45/22 12 bolo jednomyselne schválené. Ako posledné uznesenie v rámci bodu rôzne je uznesenie vo veci schválenia cenníka mestského minibusu. Poprosím o prečtenie uznesenia. Uznesenie číslo 46/2212 vo veci schválenia cenníka mestského minibusu. Mestské zastupiteľstvo za A ruší uznesenie mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 83/1905 zo dňa 16.5.2019, ktorým bol schválený cenník mestského minibusu. Za B. Schvaľuje od 25.12.2022 cenník mestského minibusu nasledovne. Poprvé, cena za použitie mestského minibusu vo výške euro 40 na kilometer. Za druhé, stojné mestského minibusu vo výške 2 eurá za každú začatú štvrť hodinu. Preprava na trase Kremnica-Skalka, respektíve Skalka-Kremnica vo výške 2 eurá na osobu. Preprava na trase Kremnica-Skalka, vrátane z piatočného lístka vo výške 3 eurá na osobu. Preprava bicykla vo výške 50 centov za kus. Za C. Ukladá mestskému úradu používať pri poskytnutí mestského minibusu ceny v zmysle cenníka podľa bodu B uznesenia. Zodpovedný inžinierka Renáta Nováková, inžinierka Zuzana Tyhlešová. Termín trvalo. Ďakujem pekne, poprosím pani riaditeľku o pár slov. Tak vzhľadom na to, že sa teda nemenila cena cestovného dlhšiu dobu a vzhľadom na tie všetky rastúce náklady na okolo, sme sa teda rozhodli predložiť takýto návrh, s tým, že podľa mňa je to teda stále únosné. Možno k tomu, prečo to bolo tak narýchlo, že vlastne tá podpora, ktorá z VNC alebo prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného dlhšiu ľudí smerom k nám, tak bola len týchto dňov vlastne nám doručená zmluva, takže sme to preto takto spoločne riešili. Ďakujem pekne. Má niekto ešte niečo do diskusie s tomu? Áno, môžem to dodať k tomu autobusu. Som rád teda, že ľudia, že bude jazdiť a že bude mať čo v poriadku, všetko bude fungovať. Ale ten starý autobus, ktorý už vyfungujú. S tým, že ja som začal sa trošku rozprávať nejak o tom, že by teoreticky mohol ešte potom nejaká výkalma autobus, skibus, neviem ako to nazvať, ale že by to bolo niečo medzi Žiar nad Hronom, Kremnica, Skalka a späť. Čiže do toho zapojiť pána Antala, čiže jediné mesto Žiar nad Hronom, lebo ja si myslím, že zo Žiar chodí veľa ľudí a tým pádom by sa tie spoje posilnili minimálne sobota, nedeľa, sviatky, ale také tie pekné dni, tak, ale malo by to potom jazdiť nejak pravidelnejšie, takže ja som sa začal do toho rozprávať, uvidím, ako by bylo informovať, či čisto niečo bude, ale ako myslím si, že do budúcna by to bolo dobré aj pre Žiar a celkové takéto naše spoločné nejaké fungovanie. Ďakujem pekne, ak by som k tomu tiež mohol pár slov. Ja som veľmi rád, že sa to podarilo spojať vzhľadom na to, že od jedného šoféra sme prišli, momentálne to bude s dvomi šofermi, čiže je to tak na hranie únosnosti vzhľadom na to, že teda spúšťame to 5. a vlastne dennodenne to bude do 8. januára, potom to bude teda prevádzkované cez víkendy, vzhľadom na to, že toto sú nie šoféry akože profesionáli v tom zmysle, že teda nejazdia pravidelne, čiže majú to akože part-time, čiže budú to popri hlavnej pracovnej činnosti, čiže som rád, že aspoň dvoch sme udržali. Ak bude nejaká iniciatíva od vás, že budete vedieť o šoférovi, ktorý by nám vedel pomôcť, budem veľmi rád, pretože o dvoch šoféroch to nebude jednoduché.
ale ja som rád, že sa táto služba zachovala a budeme ozaj do budúcnosti to, čo bolo povedané, rozmýšľať ako ďalej vzhľadom aj na technický stav tohto autobusu, pretože ten už niečo si odjazdil a budeme musieť rozmýšľať, že čo ďalej. Takže ak nikto nič už viacej do diskusie, má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítame u textu uznesenia. Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. To je proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 46/2012 bolo jednomyselne schválené. Prechádzame do bodu 21, interpelácie. Krátko vo punkty, pán primátor, ale vzhľadom na to, že niektoré veci sú veľmi urgentné, ja tu mám tak viacej bodov a možno keby si aj nás, ale takisto aj obyvateľov Kremnice informoval o rozbehnutých aktivitách. Jedná sa aspoň čiastočné informácie. Bývalý internát hluchovo postihnutým, v akom sú stave byty, Zechenterov dom, Pesko a Skalka. Skalka ma zaujíma preto, lebo máme tu aj druhého prevádzkovateľa Lanových dráh alebo vlekov. Posledné stretnutie alebo nejaké informácie sme mali, len za to, že to bolo niekedy v lete alebo pred letom, aký je súčasný stav, vzhľadom na to, že začína sezóna. Či plánujú spustiť, pretože nebola uzavretá nájomná zmluva s nimi, takže v akom stave sa nachádzajú všetky tieto veci. Ďakujem pekne. Čo budem vedieť vzhľadom na to, že som 3 týždne vo funkcii, odpoviem aj kolegovci, aj čo si našiel. Dobrý. V rámci internátu v polovice februára nám vypršil lehota, kde v mysle pôvodnej zmluvy mala byť tá bytovka využívaná na verejnoprospešné účely. My sme dodatkovali túto vzhľadom na tie verejnoobstojenia, ktoré sa nepodarilo realizovať a boli zastavené. Sme teda, bola dodatkovaná táto kúpna zmluva, kde sme žiadali od ministerstva, aby nám do tejto lehoty spadala aj začatie stavebných prác. Vzhľadom na rôzne okolnosti a verejného obstarávania sme sa rozhodli, že s týmito v rámci svojich kapacít začneme s týmito stavebnými prácami a toto bude začaté niekedy začiatkom roka a kým prejdú tie sociálne administratívne veci a potom sa pôjde do tej riadnej rekonštrukcie. Čo sa týka Zechenterovho domu, Zechenterovho dom v rámci, bolo teda sanácia v rámci eurofondových výziev. Momentálne budeme sa zaujímať o výzvu predovšetkým na zníženie energetickej náročnosti. To bude prakticky výmena, to už doplní pani Kyselicová, čo budeme tam vymieňať. Ale vzhľadom na to, že financie, ktoré pôvodne boli plánované z Fondu na opravu kultúrnych pamiatok, tak tie už tento rok prakticky bol posledný rok, kedy sme ich mohli čerpať. Je teraz na nás a hľadáme zdroje, čím vlastne prakticky bude rekonštruované interiéry. Aj tu komunikujeme s integrovanou územnou samosprávou a pripravujeme komplexnú prestavbu toho domu, čiže vlastne interiérovú časť. Je to zatiaľ v rámci prípravy nejakej štúdie. Uvidíme, ako budú v súčasnosti prebiehajú eurofondy takým spôsobom, že eurofondy mesta a obce, respektíve Vúcka je spravovateľom na danom území, táto prerozdeľuje do nejakých menších celkov a tam sa budú rozdeľovať tieto eurofondy, čiže zatiaľ komunikujeme, pripravujeme nejaký užší výber sa spravil eurofondových víziev, potom pôjdeme na tie regionálne kola, až potom bude. Je to taký možno náročnejší proces, ale zdá sa mi, že bližšie k tým obciam a mestám v rámci tých regiónov. Čiže Zechenterov dom sa bude takto plánovať. V mojom pláne je so Zechenterovým domom, keď
keď už teda sa bavíme o tom, tej komplexnej, spojiť to určite aj s rekonštrukciou Zechenterovej záhrady a tak sme zatiaľ komunikovali, že ak pôjdeme teda do projektu, aby to bolo vzájomne doplňujúce sa. Čo sa teda týka Teska, to asi povie pani vedúca viac, viac. A čo sa týka stavky, tak v súčasnosti vieme, že sa nám teda rozbiehla zimná sezóna, autobusu už bolo spomínané, zmluvy alebo zmluvné dojednania, čo sa týka odpratávania parkovacích miest, sú už realizované. Čo sa týka úpravy trati, to komunikujeme, máme už aj nejakú komunikačnú maticu, vzhľadom na to, že za predchádzajúceho vedenia to trošku inač fungovalo. My teraz sme si nejakú komunikačnú maticu nastavili, budeme komunikovať ešte budúci týždeň. Zatiaľ si myslím, že sme obstáli s tým, že ozaj skúsenosti. Ja osobne za mňa nemám, ale myslím, že sú tu schopní ľudia s skúsenostiami a vedia poradiť a vieme to nastaviť. A k tomu úprave trati niečo ešte by pani riaditeľka povedala. Takže poprosil by som k tomu Tesco a potom aj možno. Ešte doplním k tomu Zechenterovmu domu ohľadne tej energetické náročnosti, čo ste spomínali. Podstate zníženie energetickej náročnosti objektu je podporované z výzvy cez program obnovy v rámci programu obnovy, plán obnovy, pardon. A jedná sa len vyslovene o energetické zhodnotenie objektu, čiže dokončenie sanácie vlhkosti, hej, celá obalová konštrukcia, výmena teda otvorov, okení, dverných vonkajších, strešnej konštrukcie, prosím? Vykurovanie. Vykurovanie a strešná konštrukcia. Ostatné finančné prostriedky v podstate, ktoré sú vo vnútri, hej, čiže obnova vnútrajška, by mohla byť financovaná z toho zase regionu z tej integrovanej územnej stratégie. My spadáme pod Banskobystrický samosprávny kraj a patríme vlastne do územia Žiarnodronom, Žiarnovice, Štiavnica, kde sa vlastne komunikujú jednotlivé projekty každej samosprávy a vyberá sa užší výber týchto projektov, ktoré teda potom sú schvaľované na kooperačnej rade v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja. A asi takýmto systémom to funguje. Zatiaľ medzi užším výberom je aj teda Zechenterová záhrada, chceme tam zodkoniť aj teda Zechenterov dom. Asi toľko k tomu Zechenterovom domu. Čo sa týka Teska, tam mesto v podstate riešilo len prenesenie výkon štátnej správy, čiže povolovanie stavieb. Povolené je stavba Teska, prekladka sieti, teda prekladka plynu. Teplo už bolo v podstate prekladka zrealizovaná a teraz sa finalizuje stavebné povolenie na ihrisko. To je asi všetko. A ktorý nejaký ukončenie je známy? Nepoznám, musela by som pozrieť. Určite je známy, akože oni majú termín ukončenia, alebo je to podmienka vydanie stavebného povolenia, ale neviem názvať. Takže môžem pozrieť, môžem dodatočne poslať. Je ešte niečo do diskusie? V rámci modulu interpelácie. Ja ešte by som sa k tej skalke vrátila, lebo sme sa možno že nepochopili, ale ja som mala na mysli teda zjazdové trate. K tomuto sa vyjadriť nejak. Aby vedeli ľudia, že keď prídem na skalku, budem lyžovať len na zjazdovke, kde sa nachádza teda lanovka, alebo bude lyžiar lyžovať aj na iných dostupných kopcoch. No zatiaľ jediný dostupný kopec aj vzhľadom na existujúce a platné zmluvy nájomné je pekná vyhliadka, kde teda nájomca bude prevádzkovať tento vlek a o ostatných, áno, evidujem nejaké zmluvy, ale tie prišli tesne pred zastupiteľstvom, kde si jednoducho neprešli nejakou ďalšou diskusiou. Je záujem o tieto, ale to je na dohode aj medzi poslancami, ako budeme ďalej postupovať. Čiže zmluva o nájom pozemkov pod vlekmi neprišla? Žiadna? Nič nie je? Žiadosti prišli, žiadosti. Ale vravím, že nie, ktoré už by sme dali do tohto zastupiteľstva. Ja by som ešte mal otázku. Za predchádzajúceho vedenia sme sa bavili, alebo teda ste sa bavili o tom, že keď sa bude stavať Tesco, tak to Tesco bude mať nejaký dizajn, ktorý bude nejaký čiastočne historický. Malo to byť Tesco, tuším,
Také bude asi iba v Levoči a v Kremnici malo byť ďalšie. A dnes teda sa už začalo stavať. A ja by som sa chcel spýtať, že či teda to Tesco naozaj bude mať finálne nejaký iný vzhľad, ako povedzme Tesco v Žiari alebo v Turčianskych Tepliciach, alebo teda bude ten vzhľad rovnaký. Neviem presne vizuál, aký máte na mysli, ale ja mám pocit, že nie je úplne modré, akože aj je modré, ale neviem, ale musím to pozrieť a pošlám vám akože informácie za týmto. Ja sa chcem opýtať. Zaujíma ma súdny spor, ktorý sme viedli so spoločnosťou Cyrus ohľadom polikliniky. V akom stave je ten súdny spor, ako to skončilo, pretože bolo dosť také ako obdobie, že bolo obviňované mesto a zamestnanci mesta, že podcenili túto výzvu NCZI a bola by som rada, keby sme vedeli, že ako sme skončili v tomto súdnom spore. Myslím si, že tento súdny spor už mal byť ukončený podľa mojich vedomostí, keď som sedela na úrade. Áno, nie je to právna zástupkynia, ale môžem aspoň ja z mojich vedomostí, ktoré máme. Pred dvoma týždňami sa zúčastnila pojednávanie na okresnom súde a ešte pred vypočutím tej protistrany sudca prvostupne sudca vlastne prakticky zrušil toto, čiže prakticky sme tam ako strana, ktorá nejakým spôsobom nepoškodila tú protistranu, takže sme kvázi, dá sa povedať, laicky vyhrali tento súdny spor, čiže nebolo im dané za pravdu, že majú nárok na to možný zisk. Ďakujem. Ja mám ešte poslednú, že možno tie informácie o tom Tescu, tá vizualizácia, že takéto nejaké veci mohli byť na mestskej stránke pre občanov, aby teda vedeli, čo sa ide robiť. A potom by som sa dotkol aj toho športoviska, ktoré bude v podstate pri tom, že aký bolo teda ten finálny úzus toho, ako to bude. Tomáš, si pamätáš to úplne presné, že čo tam bude, teda takýto tartan, takýto športoviska, nejaká vizualizácia, čo sa tohto týka. A tiež by to bolo dobre možno teda buď urobiť nejakú debatu, alebo dá to teda občanom vedieť, lebo už sa to stavia a posledný. Možno na doplnenie narážaš aj na skate park, o ktorom sme sa bavili a dostali sme všetci poslanci, vrátane pána primátora mail od pani Tamašfiovej, ktorá sa angažuje spolu so skupinou mladých ľudí v tomto projekte a žiadna teda informácia, spätná väzba nešla. Je konkrétne, takže tiež ich zaujíma ten stav, aký je. A týmto sa určite ale budeme zaoberať. No, to poviem aj v krátkosti tým, že som začínajúci primátor, Tesco bolo nejako rozpracované v rámci tohto. To, čo je v stavebnom povolení, čiže prakticky toto Tesco bude realizovať. To, čo poslala pani Kalašiová, ja viem, že tento záujem bol už dlhodobejšie. Ale vzhľadom na to, že možno predchádzajúce vedenie uprednostňovalo niekedy aj uprednostňovalo takúto komunikáciu ústnu bez nejakého papierového podkladu, tak dneska v súčasnosti môžem len povedať, že to, čo je v stavebnom povolení a tak, ako to bolo vlastne prakticky tuno dovolené, čiže mimo tohto ja neviem nad rámec, akým spôsobom. Čiže toto aj, čo poslala pani Tamás, to už si myslím, že dneska nie je predmetom nejakého záujmu. Skôr sa môžeme rozprávať o budúcnosti, kde by sme niečo v meste spravili, ale dneska podľa mňa už kocky sú hodené a do tohto projektu sa už nedá. Však vidíme, že jednoducho už tam kopu a už sa pripravujú. O projekte Tesco to je jasné, ale to športovisko, však ja som bol osobne na druhej väčšine stretnutie s Tomášom, takže len, že neviem ten finálny úzus, ktorý tam vlastne nastal. No, ja si tak dobre pamätám, tak na poslednom stretnutí sa mi zdá, že to bolo u primátora s tou firmou, ja už neviem, ako sa teda volali, tak tam došlo k zmene vlastne, predtým bolo to, ten areál vlastne mal na tú ovalnú dráhu, ktorá mala byť startanú, na to sme sa všetci zhodli a potom mali byť tri športoviská vnútri, dva mali byť na volejbal, jedno malo byť multifunkčné aj na nejaké iné športy a na basketbal, dobre vravím. A jedna časť tej plochy mala byť vlastne na tej plochy mala byť pre týchto skaterov, ale po dohode vlastne s touto firmou, ktorá sa zaoberá vlastne stavbou a projekciou, tak sa oni nám predstavili návrh, že v strede by bolo jedno veľké ihrisko a to by križovalo dva volejbalové ihriska a bolo by vlastne, areál by nebol oplotený, ale bolo by len to vnútorné ihrisko oplotené. Príklad
zamyslelo nejaká situácia, nie? Niekde by to malo byť. Ja osobne si myslím, že tento plán by už určite mali mať ľudia, ktorí stavajú Tesco, lebo myslím si minimálne pán, ktorý je zodpovedný za túto stavbu, to mal predrokované, aby ako má vyzerať vizualizácia ihriska. Takže je to to, čo sme sa na tom poslednom stretnutí? No tuto na tom poslednom stretnutí si bol, myslím, že ty, Tomáš a neviem, či Števko Drozky. Tam boli boskou. Za Tesco, tak to sa malo ešte dofinancovať ešte aj to športovisko za to, ale podľa mňa myslím si, že tam sú zodpovední ľudia, ktorí sú zodpovední za projekt výstavby Tesca, treba sa s tými Tescovými projektantami a zodpovedným vedúcim za tú výstavu stretnúť a neviem, či to je pán Vrban, nechcem hovoriť zle, ale myslím si, že bolo dobre. Takže pán Vrban, to iba toto ešte mimo tých domov, ktoré sú teraz nové, by bolo dobre dať vedieť verejnosti a spraviť v tomto nejaký ten záver, lebo je to už skandál, ktorá beží. Ja sa priznám, že ja o žiadnom nejakom inom návrhu, ktorý tam je a môžem sa spýtať, či stavebné má, ale to sme sa už asi rozprávali a nemá nič inšie. Čiže prakticky my na úrade neviem ani, či to máme, či to má len ten dodávateľ. My projekt máme. Projekt áno, ale... Ja neviem, či je v zmysle požiadavie, ktoré sa dovolí. Vám neviem. Lebo nám sa, my je prenesený výkon štátnej správy povolení. Ale či je tam to, čo sa dovolí na stretnutie, ja neviem. Má ešte niekto niečo do bodu interpelácie, nech sa páči. Ja mám pár interpelácií. Sankovanie na námestí. V minulosti tam boli slamené balíky a niekoľko ľudí, mamičiek s deťmi sa pýta, či by sa nemohli zrušiť radšej nejaké 4 parkovacie miesta dočasne, a že by tam tá slama nebola vadí, že to škaredo vyzerá, že je tam neporiadok z toho. To je jedna z vecí. Autobusová stanica je ďalšia vec, teda tá budova nad potokom. Čo s tou budovou? Myslím si, že sa to už aj v minulosti riešilo, myslím si, že by bolo dobre vyzvať majiteľa tej budovy, aby to odstránil. Alebo to odstrániť za ňa. To neviem, ako sa to v minulosti riešilo, či ste to ešte raz. Tá konkrétna budova na potokom je tam taká železná... Čakáreň. Vyzerá to veľmi zle a aj sa tam stretávajú zvláštni ľudia. Tak neviem, či sa s tým dá niečo robiť. No a ďalšia vec. Chodník a cesta na Matunákovej ulici, ja som si vytlačil nejaké veci, som si odfotil. Vyzerá to takto a neviem, či je to už skolaudované, či sú tieto práce prebraté. Kúsok ďalej, no asfalt je tam, možno to nevidno až tak dobre, asfalt je pretečený cez obrubníky. Kúsok ďalej smerom k jednote. Toto je tiež súčasťou toho chodníka. Tak by som chcel vedieť, že či sa to, či toto považujeme za hotovú stavbu, lebo však mohlo by to vyzerať aj takto, ako napríklad v Banskej Bystrici pri nemocnici. A teda neviem, myslím si, že to je dosť zásadný rozdiel. Neviem, či chceme mať takto mesto skrašľované. Takže s tým by som veľmi chcel niečo urobiť. Ďalšia vec. Roky sa rieši tento kanál za reštauráciu Zlatý Simon. Naposledy do tej diery padlo jedno dieťa, nohu si tam zacviklo. Tiež to už bolo riešené aj na technických službách, ale nič sa neudialo. Takže to sú veci také technické. No a k majetkovým veciam mám ešte jednu vec. Tak v
skrátke v rýchlosti Agrotec Trade Group versus Biofarm Ekoprodukt na Chremnických Baniach. Jedná sa o to, že Ekoprodukt už opakovane niekoľko rokov žiada mesto prenájom približne 100 hektárov pozemkov za Rovnou horou, na ktorých chce testovať ovoc a vyrábať senu. Mesto Chremnica má v tejto lokalite približne 1000 hektárov, ktoré prenajíma veľkej firme Agrotrade z Rožňavy. Myslím si, že mesto Chremnica ako majiteľ týchto pozemkov by malo v prvom rade podporovať domácich podnikateľov, ktorí pre ľudí v meste niečo robia. Ekoprodukt, teda je majiteľ pán Svitok, zriadil na svojej farme predaj biovýrobkov. Deťom z tohto mesta ponúka jazdecký oddiel, skultúrňuje okolité prenajaté pozemky biospôsobom. No a Agrotrade Group mestu okrem platieb za tieto prenajaté pozemky neponúka nič, pokiaľ ja viem. Navyše na výpise z obchodného registra má okrem iného uvedené, že sa zaoberá výrobou priemyselných hnojív a dusíkavých zlúčenín, pesticídov a agrochemických produktov. No tak ja si myslím, že sotva môžeme od takejto firmy čakať, že sa na spomenutých pozemkov bude využívať ekologické poľnohospodárstvo. A spomenuté pozemky mal tento Agrotrade z Rožňavy v nájme do 30.9.2022. Takže pán Svitok podal túto novú žiadosť 2.9.2022, teda ešte pred ukončením tohto, ale podľa mojich zistení boli tieto pozemky prenajaté už na majovom zastupiteľstve, teda skoro 4 mesiace predtým, pred uplynutím doby nájmu znovu firme Agrotrade. No a tak môj návrh, alebo teda nie len môj, že ak teda chceme pomáhať domácemu podnikateľovi, tak navrhujem osloviť firmu Agrotrade, aby z týchto prenajatých pozemkov vyčlenila spomenutých 100 hektárov a tento ekoprodukt z Chremnických Baní by tam mohol pestovať, ale dotácie by mohli naďalej zostávať tej firme Agrotrade. Neviem, nie som právnik, neviem, či je toto možné a či by Agrotrade bol ochotný pustiť 100 hektárov z tých 1000, ale rád by som to doriešil nejakým spôsobom a nejak tomu farmárovi Chremnickému pomohol. A tiež by ma zaujímalo, lebo táto zmluva nie je nikde zverejnená, ani z toho zastupiteľstva nie je zverejnený žiadny výpis, že teda dokedy je táto zmluva, dokedy je táto zmluva platná s tým Agrotradeom. No, to je taká vec. A ešte sa ma niekoľko ľudí pýtalo na vianočné trhy, že teda v akom sú stave, či budú, kde budú. No a ešte možno hlúposť, ale nie som si istý, či to ešte tam stále je, ale začiatkom týždňa som si všimol, od leta je neustále vystavené umývadlo, tuto pred bývalou krčmou fontána, asi ešte od Chremnických Gegolov, proste tam trčí pár hadíc za umývadlo, tak asi by sme tiež mali s týmto niečo urobiť, lebo to vyzerá dosť. Všetko. Sankovanie. Sankovanie teda, že prečo tam sú tie slamy, že je problém. Áno. Netvrdím, že to tak musí, nemusí byť, ale dostal som takéto podmienky. My sa bavili o pán náčelník, aby som ho poprosil. Tá hlavná úloha je k tomu bezpečnosti tých detí. Ak tam vyvolňujú parkovacie miesta, tie deti vybehnú až na tú cestu, je to normálna komunikácia, keď tam bude auta. A ťažko potom obvinovať vodiča, kde to má a tak ďalej. A pevne malé dieťa na sanka, alebo na tom tanieri rovno pod kolesa. Takže myslím si, že mamičky by práve že mohli byť rádi, že tá slama tam je. A ty zabezpečuje bezpečnosť tým deťom, že nevyberú na cestu, ktorá je normálna komunikácia, asi nechceme komunikáciu zažiť. Tam nie je len o takové 3-4 parkoviska, ale o tú bezpečnosť tým deťom. Dobre, každého. Autobusová stanica, no k tomu asi
by som bol, ja ako som spomínal, že v januári budeme sedieť nad tým, nad nejakým takým programom tohto zastupiteľstva, aj môjim osobným je možnosť, že jednoducho sa to dáme si do nejakého programu, nech sa zrevitalizuje tento priestor. Neviem si predstaviť, že teda ďalšie, že by sa nejakým spôsobom, ani neviem, či na meste je bol nejaký záujem, taký dlhodobejší, čo ďalej s autobusovou stanicou pani Kysencovej ste teraz prišli, že či bol nejaký záujem, čo ideme ďalej robiť s autobusovou stanicou predchádzajúcom volebnom období. Chodníky, k tomu sa tiež neviem vyjadriť, pretože tá zmluva prakticky bola asi nejako naplnená, teda na tej námahovej, či tam boli nejaké teda pripomienky alebo nejaké reklamácie, to ja, ak sa môžete vyjadriť. Nebola to rekonštrukcia, alebo obnova, bola to oprava, čiže oprava sa bolo, ale viac neviem. No tak asi by sme to nemali v takomto stave, ja neviem. Tak ja neviem, akože toto sa nedá považovať za cestu, ale ani nie za opravu, podľa mňa. Lebo dielo pravdepodobne bolo prevzaté, čiže my len v rámci reklamácie by sme mohli im nejaké pripomienky. Dobre, pozrieme sa na to. Priznám sa ku kanálu Zlatý Sivo. Nemám informácie, keby tu bola pani vedúca vzhľadom na dovolenku, tak nemohla dojsť, ale môžeme sa vyjadriť potom písomne Zlatému Sivo. A k tomu agrotrade, tak by som teda pani vedúci mohla poprosiť. Interpelácia vo veci spoločnosti agrotrade, teda opakovaných žiadostí pána Svitka, alebo teda biotárny na Kremnických baniach. Spracujeme ju asi písomne, lebo bola teda dosiahla, ale je pravdou, že teda pán Svitok podal viacero žiadostí o prenájom týchto pozemkov. Viackrát sme ich predkladali na rokovanie mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo teda neschválilo prenájom pozemkov. No a na poslednom pracovnom stretnutí, alebo začne povašne, mali sme viacero žiadostí v roku 2022, ktoré žiadali o prenájom pozemkov, časti pozemkov, ktoré sú v súčasnosti predmetom nájomnej zmluvy so spoločnosťou Agrotrade. Jedna z nich teda bola žiadosť pána Svitka na poľnohospodársku pôdu, druhá bola žiadosť o prenajatie výmery tiež úrodnej poľnohospodárskej pôdy na pestovanie stromčekov, a tretia žiadosť bola teda na prenájom letiska v Hornej Štubni. My sme tieto žiadosti postupne spracovali a ešte v roku 2022 na jeseň sme uskutočnili miestnu obhliadku týchto pozemkov. Po obhliadku sme vykonali s pani Kolárovou, čo je teda zamestnankyňa spoločnosti Agrotrade a zástupkyňa pre tento turčiansky región sídliaca v Malom Čepčíne. No, ktorá nám teda ukázala, o ktoré pozemky ide a okrem iného konštatovala, že pozemky, o ktoré žiadal teda žiadateľ, ktorý chcel pestovať stromčeky a pozemky, o ktoré žiadala farma spoločnosti Ekoprodukt, sú úrodné pozemky, na ktorých sa v súčasnosti pestuje a teda skonštatovala, že spoločnosť Agrotrade má myslím, že nájomnú zmluvu v roku 1997 prevzala, alebo 8, prevzala teda pozemky od spoločnosti Agrokombinát, alebo respektíve pred nimi ich spravovala spoločnosť Agrokombinát Štúrec a prevzala pozemky v stave neúrodnom, veľmi veľa do nich investovala, aby teda zúrodnila a v tejto chvíli teda pozemky prinášajú úrodu a prinášajú presne ten obrat, ktorý oni chcú. No a na základe týchto skutočností my sme predložili teda žiadosť pána Svitka do mestského zastupiteľstva súčasne, mám to, že súčasne s
Teraz sme dostali, tento mesiac sme dostali žiadosť pána Svitka opakovanú a vyzvali sme pani Kolárovú zo spoločnosti KVP mailom, aby tie veci, ktoré skonštatovala na mieste obťahke o tom investovaní do pozemku úrodnosti, nevyhnutnosti ho používať, nám predložila písomne, tak aby sme mohli poslancom a mestskom zastupiteľstvu pripraviť tie materiály na rokovanie, čiže teraz je to materiál rozpracovaný. To, že či zmluva je zverejnená alebo nie, tak zmluva z roku 1998 asi zverejnená nie, lebo však menila sa z internetová stránka, ktorý sa ešte nezverejnila, ale toto to je ale určite zverejnený, na to by som dala ruku do ohňa. Takže ešte podľa toho, čo kolegyňa spracuje, že ste sa pýtali v interpelácii, tak odpovieme písomne, lebo nie všetky fakty mám tak. Čiže zaoberali sme sa určite žiadosťami pána Svitka opakovanými. Je fakt, že spoločnosť Agrotrade je dlhodobý partner, nájomné uhrádza, nájomné platí včas. A teda ide teda iba o to, že či vstúpime do tej, vstúpite do tej nájomnej zmluvy a znižíte nájom a prenajmete to inému zájomcovi. Asi to chce rokovanie s obidvomi teda stranami, aby povedali, dali svoj názor. Pretože potiaľ to a ostatné, ak sa dočítam, tak správne písom. Ďakujem. Len reaktívne. Ja ďakujem, že si to povedal a takisto to podporujem, lebo pán Svitok je teda človek, ktorý výrazne podporuje rozvoj cestovného ruchu, agroturistiku a všetko, čo s tým súvisí, takže plne podporujem a budem veľmi rada, keď budeme účastní tohto rokovania. A čo sa týka autobusovej stanice, tak ako si pán primátor povedal, robme počas tohto nášho volebného obdobia veci plánovanie. Dajme si ciele nejaké a robme ich komplexne, aby naozaj tá autobusová stanica, ďalšia priľahlá zóna Kremnice nejak vyzerala tak, ako by sme sa mali zaoberať tržnicou, ktorá je v nejakom stave. My sme toto riešili tiež v lete. Žiaľ, ostalo to tak, ako ostalo, takže verím, že sa ľady pohnú a budeme pracovať na trošku iné. Ďakujem. Vianočné trhy 20 až 21. 21. Ukončenie činnosti Šupky a gymnázia. Ako tomu zase my nepomôžeme, boli sme s pánom primátorom na stretnutí a pána Gutera. Vieme, ako to dopadlo, vieme, čo nás čaká, ale ja by som sa teraz trošku aj takú možno, to je zlá informácia, aj takú lepšiu informáciu uvolal, aby teraz dala spolužiakov, študentov, absolventov a včera taký ten kontakt, ktorý určite ho poznáte, teda je Boris Belánov, chodí do Kremnice, má tu veľa kamarátov. A oni vlastne zachraňovali zelené úkoly. V mysle takom, ako z digitalizácie všetky tých projektov, proste jednoducho na tej škole ostali práce, naše všetkých za tých 56 rokov, či koľko, strašne veľa. Ešte žijú profesori, ešte sa dá natočiť nejaké videá, dá sa s nimi porozprávať, proste chce spraviť tu taký projekt, ktorý by ako tú školu, či už knižkou, videom, niečím, by určite do digitalizácie všetkých prác, aby jednoducho sa nestalo, že náhodou nikde proste tie diela sa odvezú, nemali by sa, lebo je to stále vlastne som ľudský, takže verím, že tá ľudská si to postráži, aby to ostalo v takom stave, ako to tam teda v škole je. Ja tiež na to dávam trošku pozor, lebo toto ma stále asi tak 5 rokov rôznych stretnutí a nie celkom úplne príjemných. Takže verím, že sa nám podarí aspoň minimálne, keď už teda bohužiaľ školu nezachrániť, ale aspoň takúto digitalizáciu, tie archívy vlastne odkryť, dokumentovať to všetko a títo ľudia z Bratislavy robia projekt, oni aj reálne robili jeden projekt, tento na tej Svernov, kde bola tiež nejaká stredná škola a keď to videli, ako to chápe a všetko, kde to smeruje, tak potom vypracovali projekt, je to veľmi pekná knižka a verím, že sa im to podarí, ale to by som sa vlastne touto cestou poprosil všetkých, keďže Kremnice nás je aj veľa absolventov, kamarátov, ktorí by sme radi pomohli ešte teda škole, tak aspoň týmto spôsobom, kto ako môže, tak by to mohol. Ja nám potom vedieť, keď to budeme, oni teraz v pondelok sú na
ako si myslím, ako bolo povedané, tak asi to také, že by bolo také zmluvy, ale asi momentálny, súčasný nájomca priestorov bude robiť všetko preto, aby proste to nejakým spôsobom možno sa tam nepustil, neviem, tak uvidíme, robiť na tom, aby dneska dostali a pomohli aj v tomto smere, takže toľko o mňa na dvore. Ja by som sa k tomu námestu vrátil, že viem, že roky predtým sa dávali preč aj tie lavičky sami, že by to technické služby vedeli, lebo to tam tie deťom zavadzia. To je taká poznámka. A potom sa chcel vrátiť k tomu chodníku na tej Martinákovej ulici. Tak ono je to tak, že tie komunikácie v meste sú v dosť zlom stave. Minuloročná vlastná investícia tomu dosť pomohla, že sa zlepšuje ten stav. Tých reklamácií viem, že bolo veľa, akože viacej, ale sa odstraňovali, viem, že boli aj niekde na Zlaté ulici boli reklamácie. Horšie je to, že ten chodník pár akože vyzerá tak, ako vyzerá. Prečo tak vyzerá, že v podstate do tých peniazí, čo boli vyčlenené, tak ten chodník sa tam dovádzoval posledný, lebo chodili na to väčšie šťažnosti. Avšak sú už asi, ako všetci poslanci, to musíme zobrať na seba, že v podstate tam malo sa to asi riešiť tá ulica komplexne. Lebo bez výmeny obrubníkov to proste lepšie nedá spraviť. Takže to je taká vec, že sa s tým podľa mňa nič nedá spraviť, pokiaľ sa tie obrubníky nevymenili, tak to lepšie sa nedá spraviť. Otázka je, že obrubníky sa s nimi nevymenili preto, lebo v mnohých častiach mesta, keď sa začalo, že sa oznámilo, že sa tam niečo ide robiť, tak aj tí obyvateľia, čo tam proste bývali, hej, tak mali k tomu nejaké pripomienky, veľa sa vyhovelo a tá suma sa navyšovala. Hej, keď je nejaký zákon o verejnom staraní, tak asi sa to nedá navýšiť oveľa. Takže... Jasné to má, lenže, toto je... Toto nie je záležitosť obrubníka, ktorý vidíš tu. Tu je chodník a toto je, to sú chýbajúce kocky na ceste, ktoré tam museli predtým byť, lebo toto je nové, aj keď možno na tej fotke to nevidno, ale proste tu ako keby im už došli kocky, tak ich tam nedali, ale však oni sa tam kedykoľvek dajú doplniť. Tak mne je úplne jasné, že toto mesto teraz nemá peniaze na to, aby to proste na novo všetko a asfalt preč a obrubníky na novo, ale aspoň dolepiť to, čo tam chýba. Možno pravdeli zdravím na základe toho, ale musíte spoločne prejsť a povedať. Asi to bolo to, fajn, lebo to... Musíte to ťažko prejdeme, ale... Môžeme si to prejsť, ale samozrejme, ja som otvorený, aj toto je výstok, s ktorým ja už, ale môžeme, ale zmiňa, či sú tam nie možnosť napraviť. Nie? Je to dedikáciu, s ktorým vieme niečo spraviť. No. Nemôžeme to nechať takto prejsť. Ešte som mal poslednú otázku na pána primátora, hlavu, kde sa nás pýta prednosť na mesta. Či už je nejaké meno známe, alebo ešte len preberajú rokovania. Ešte nie, preberajú rokovania. Kedy bude známy? Prídu v január. Alebo na jar. Nie len na jar, čo je to prvý kvartál. Sú ešte nejaké v rámci potom interpelácie? Nie. Takže ďakujem veľmi pekne, vyčerpali sme program. S tým, čo spoločne vidím, prajem pekné sviatky a úspešný vstup do nového roka. A s tými, čo budeme ešte teda spoločne budeme a považujem toto teda za svetnutie už za zločenie.